Můžu povedať, že dnes ste si zápas prehrali už v úvode. Tak určite. Určite, keď človek pomýšľa na úspech Košice, tak musí zvládnuť začiatok a vlastne super na nás letel, aby sme očakávali, ale my sme asi boli ešte v autobuse a vlastne sme sa dostali pod tlak miestami zbytočne našimi vlastne zaváhaniami na puku a oni z toho úvodného tlaku vyťažili dva góly a v podstate potom nastalo veľa síl trošku ten zápas vyrovnať a trochu sa nám to podarilo, ale to manko z úvodu bolo veľké a nedali sme bohužiaľ nejaký kontaktný gól a Košice sa na to kvalitné mužstvo, že v podstate hrali dobre a v podstate hrali za to, že... Ako spomínate, nedali ste ten kontaktný gól, príležitosti na neho bolo, najmä v preslových hrách? Určite preslovky nám moc nešli dneska, musím povedať tým kriticky, že proste sme nám vyjazla súhra. Ale ako myslím si, že od druhej tretiny sme si dokázali vypracovať šance a možno ten kontaktný gól by ten zápas trošku ešte zdramatizoval, ale na možno sa nehrá a v podstate stále to bolo 2-0 a skúšali sme to dotiahnuť, ale po tej Košice hrali dobre a boli stále nebezpeční, aj keď viedli 2-0 a záver pridajú tretí gól a bolo v podstate toho zápasu. Posledných zápasov sa vám strelecky nedarí, že to je dva zápasy posledné bez gólu. Boli to odlišné zápasy, doma sa Slovanos mali druhú prevahu a extrémne veľa striel. Teraz tiež boli nejaké šance, ale proste bez gola sa nevyhráva, my sme byť dôraznejší a proste tlačí sa do brány a verí, že tam padne v ďalšom zápase. Ďakujem.